opozícia v parlamente odvoláva vládu. Ako to dopadne, nie je jasné a obe strany musia počítať každý hlas. Viac už s poslancom za stranu Hlas štúdie Matúš Šutaj. Štok, vítajte v relácii Doslova. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak ako to teda dopadne? Padne vláda? To hlasovanie má byť v utorok. Keby ste si mali tipnúť, na čo si tipnete? Nezvyknem tipovať, ale dnes to vidím 50 na 50, bude to ozaj veľmi tesné a koniec koncov preto sme to aj urobili, pretože vláda má, súčasná vládna koalícia má v parlamente oficiálnu menšinu, preto sme podporili návrh strany SaS, aby sme si poslanci v parlamente všetci obliekli dresy, pretože je iba jeden dres opozičný a jeden dres koaličný, žiadny iný medzi tým neexistuje. V útorok sa tieto dresy oblečú a my podľa toho potom budeme v ďalšom vývoji, či už vláda padne alebo nepadne, sa podľa toho správať a jasne označíme poslancov, ktorí si dres obliekli koaličný, že sú súčasťou vlády Igora Matoviča a tí, ktorí si obliekli opozičný, hlasovali za pád vlády, sú jasnou opozíciou. Verím, že tam budú všetci poslanci SaS, všetci poslanci Smeru a veľká časť poslancov, ktorí dnes nemajú politickú príslušnosť v parlamente, nemajú svoje kluby. Mm-hmm. My určite všetci 11 budeme za. Áno, to som počula, že vy teda aj chcete do nohy prísť, aby ste teda mohli toto odhlasovať. Prečo odvolávanie vlády teraz? Ja úplne rozumiem tomu, že vy ste podporili návrh, ktorý teda podala SaS, ale napriek tomu asi ste sa pýtali, že prečo, čo je ten konkrétny dôvod, že to prišlo práve v týchto dňoch? Ja si myslím, že o tom sa netreba baviť, prečo tých dôvodov by sme mohli mať niekoľko relácií a zabaviť sa od začiatku vlády, kedy nastúpila, čo všetko, aké tu zlyhania boli. Koniec koncov my za stranu Hlas sociálna demokracia sme prišli s návrhom na odvolanie vlády Eduarda Hegera presne pred rokom. V novembri sme vyzbierali 11 podpisov a vtedy sme oslovili stranu Smer sociálna demokracia, aby nám dodali zvyšný počet hlasov a podpisov. Do dnešného dňa sa tak nestalo a preto ja aj trošku nerozumiem tým útokom zo strany pána predsedu Fica smerom na nás, že nás osočuje z nejakej spolupráce s SaS a podobné, pretože my sme chceli vládu odvolať už pred rokom. Tie podpisy sú dodnes u nich v Smere v šuflíku. Mohli ich podpísať a mohli sme tú vládu odvolávať už skôr, ale ja si myslím, že je povinnosťou opozičných politikov a všetkých politických strán, ktoré sú v opozícii, jednoducho prísť s návrhom na odvolávanie vlády, ak nie vlastným, tak nejaký podporiť a my sme preto podporili návrh strany SaS, ano, ktorá chápem, sa teda ale chcela rozumiete, konečne. Prečo to prišlo teraz, pretože menšinovú vládu tu máme už niekoľko týždňov, dokonca niekoľko mesiacov, čiže či vidíte nejaký konkrétny dôvod, čo vláda teraz v týchto dňoch spravila, za čo vlastne majú odvolávať? No, my sme už uvažovali, že prídeme s tým opäť my, že zase ako záhlas sa postavíme, nemáme dostatok poslancov, nemáme 30 hlasov, máme 11, chceli sme to urobiť my. SaS prišla predtým a ja si myslím, že tých dôvodov je niekoľko. Vláda nie je schopná pomôcť reálne ľuďom. Vidíte, že nie sú schopní vládnuť, sú v menšine, zaviedli na Slovensko chaos. Ľudia im nedôverujú. Keď si pozriete posledné prieskumy verejnej mienky, tak viac ako 60% ľudí na Slovensku chce predčasné voľby. Viac ako 80%, myslím, že 3% ľudí na Slovensku nedôveruje súčasnej vláde. To sú jasné ukazovatele. Ale pokiaľ, to bolo aj pred vláda, týždňami, ak rozumiete, na čo sa pýtam, že prečo teraz? No, veď ja vám to vysvetľujem. Teraz sa našlo 30 poslancov, ktorí boli schopní podpísať takýto návrh. My sme v Hlase hovorili o tom, že ten čas na odvolávanie vlády už bol aj skôr, ale s 11 poslancami máme určité možnosti, ktoré sa dajú využiť. Hovorím, pred rokom sme požiadali stranu Smer, tí sa nevyjadrili do dnešného dňa, tak prišla strana SaS a my sme veľmi radi doplnili zvyšných 10 podpisov, ktoré im chýbali. A poďme do toho, skúsme si obliecť dresy v parlamente. Dobre, teda zhaňate aj hlasy na to, aby to bola 76, lebo tá parlamentná matematika je teraz taká presne, ako ste vypovedali, že je to 50 na 50 a bude záležať na každom hlase. Čiže vy skúšate zhaňať podporu pre tento návrh? Bavíme sa v opozícii otvorene. Čo je dnes jasné, sú jasní naši poslanci, 11. Po včerajšom predstavení v parlamente verím, že je jasných aj 20 poslancov strany SaS. Verím, že Robert Fico tým, že povedal, že jedno či je mačka čierna alebo biela, tak dodá všetkých poslancov a jasne povedal, že Smer podporí odvolávanie vlády. Jasne sa vyjadril pán poslanec Taraba za stranu Život, že má aj dvoch kufovcov, ktorí budú takto hlasovať. Jasne deklarovala podporu strana Republika. A pokiaľ si dobre pamätám tie mediálne vyjadrenia, tak aj Kotlebovci sa jasne vyjadrili, že aj keby boli chorí na smrteľnej posteli, tak do parlamentu prídu. Ostávajú nám tu
niektoré premenné, ako je nezávislá. No pán Borgula ešte povedal, pán že Borgula povedal, že verím, že sa mu dovtedy nestihnú navýhražať, pretože táto vláda toho schopná je. Včera povedal Boris Kolár, že to je hotová vec a že bude proste takto hlasovať. Budem a aj Tomáš Valašek hovorí, že... Tomáš Valašek je ďalší, no ostávajú poslanci Čepček, no, len aby som to Kolár a pani Borobielová. Pre divákov to sme narátali zatiaľ 75. Tak. Čiže tým jazyčkom na váhach bude pán Kolár, to sa dozvieme, Miroslav Kolár, teda to sa dozvieme po sneme spolu. A pani Borobielová povedala, že ona sa rozhodne až pri tom hlasovacom zariadení, čiže to môže byť ten jazyček na váhach. Čiže napríklad s ňou ste hovorili, alebo s Miroslavom Kolárom, či to chcú podporiť? Nehovorili sme ani s jedným z nich, priznám sa, možno, že sa tá debata prebehla medzi ostatnými zástupcami opozície. Viem, že nejaké debaty tam boli. Ja osobne som s ňou určite nerozprával, ale tak pokiaľ pani Vorobelová je v opozícii, veď to môže jasne ukázať. Tá možnosť je aj pre pána Kolára, pre pána Čepčeka, aj pre pani Vorobelovú absolútne jasná. Bude súčasťou vlády Eduarda Hegera a Igora Matoviča, bude hlasovať za zotrvanie ich, alebo bude hlasovať proti, ale potom to treba jasne povedať, že si obliekla koaličný dres a je súčasťou koalície. Nech si to potom, myslím, že je z úmenného, nech si to tam vysvetľuje, prečo podporila zotrvanie vlády pána Hegera a pána Matoviča. To je úplne jasná matematika. Pán Čepček bol súčasťou Olano. Asi je prihlepený aj on na svoju poslaneckú stoličku. Predsa len ešte rok mu môže ísť poslanecký plat. Asi nebude hlasovať za to, aby ten plat mu už nechodil. Dobre, sú to jeho osobné záujmy, budíš. No a pán Kolár, uvidíme, majú mať s ním cez víkend. Hovorí sa pomerne nahlas o tom, že to má byť práve on, na ktorom bude stáť ten nový projekt Mikuláša Dzurindu, ktorý sa vracia do politiky. Tak uvidíme, že či Mikuláš Dzurinda bude rovnako podporovať vládu Igora Matoviča, alebo sú teda v opozícii. Až takto si to teda rozšírili aj o pána Dzurindu. Dobre, to čo tak hovorí Richard Sulík? Hovorí sa to verejne, že gorily sa vracajú, tak keď má byť pán Kolár súčasťou projektu Ivana Mikloša Mikuláša Dzurindu, tak treba to aj jasne pomenovať, že gorily sa vracajú a potom budú podporovať vládu Eduarda Hegera. Ak nebude pán Kolár hlasovať za jeho odvolanie, to je jasná matematika a treba to takto otvorene zjednodušene ľuďom povedať. Je iba možnosť áno, nie. Nič iné medzi tým neexistuje. To, čo povedal Richard Sulík včera z rozprave, je, že on vidí niekoľko možností, buduje teda vláda v demisii, alebo príde nová parlamentná väčšina. A tretia možnosť je zmysluplná rekonštrukcia vlády Eduarda Hegera. On teda si asi myslí, že by to mal byť odchod Igora Matoviča, alebo to bola tá požiadavka SAS. Keď sa pozriete na tieto možnosti, ako to nakreslil Richard Sulík, tak to sú možnosti, ktoré sú sympatické aj vám. Ja si myslím a poviem to veľmi otvorene, že to sú fantasmagorie pána Sulíka, pretože ten ukázal, že je v politike ako taký slon v porceláne. Predviedol to od začiatku leta, kedy dal 2 mesiace Igorovi Matovičovi na to, aby si s ním vytrel podlahu, potom skončil v koalícii, potom bol chvíľku tvrdá opozícia, potom bol chvíľku natvrdlá opozícia, potom bol opozícia v koalícii, koalícia v opozícii a dnes hovorí o akýchsi fantasmagoriach. Pre nás je jedna jediná možnosť. Žiadne iné tu na stole dnes nie sú. Tá možnosť sa volá predčasné voľby. Všetko ostatné sú fantasmagorie pána Sulíka. Nič tak iné. Ako ste to teda s tou SAS-kou dohadovali, celé toto odvolávanie vlády, keď vidíte, že Richard Sulík aj ráta s možnosťou, že by prišla rekonštrukcia vlády Eduarda Hegera, predpokladám, že s týmto nesúhlasíte. My sme s pánom Sulíkom... A dokonca Sulíkom... vidí aj novú parlamentnú väčšinu. V tej parlamentnej väčšine, keď sme si to aj teraz tak zrátali, tak súčasťou by musel byť napríklad aj hlas. Čiže my sme sa s pánom Sulíkom nejako nedohadovali. Jediné, na čom sme sa dohodli, že tu je 11 podpisov, ktoré sú pripravené na to, aby vláda padla. A ostatné považujeme ozaj za fantázie a fantasmagorie pána Sulíka. A verím, že na konci dňa, keď tá vláda padne, aj on dostane rozum. Už sa ukázalo aj teraz, že postupne, keď z tej vlády odišiel, rozum dostal. Pretože najprv hovoril o tom, že on nechce predčasné voľby, on nechce hlasovať za pád vlády, on nechce referendum. Verím, že nakoniec ten rozum dostane. Neviem, či bude mať pod kontrolou svoj poslanecký klub. To je otázne, pretože ste to videli pri odvolávaní pána Mikulca, keď najprv hovorili, že áno, budú hlasovať proti nemu, pretože zlyhal vo funkcii. No a potom sa Sulík postavil, že no tak vďaka nám teda Mikulec ostal vo funkcii, lebo nemám pod kontrolou svoj klub. Čiže ešte raz, my veríme, že keď vláda padne, pán Sulík dostane rozum a ja chápem tým jeho obavám, že mu ostane akási psia hlava, pretože predčasné voľby spôsobilo, ale musím povedať veľmi otvorené. Dnes nie je situácia, ako bola v roku 2011, kedy padla vláda Ivety Radičovej, ktorá mala nejakú podporu medzi verejnosťou. Dnes je tu vláda Eduarda Hegera, Igora Matoviča, ktorá je najnenávidenejšia v slovenskej histórii, to hovoria jasne prieskumy verejnej mienky. A ten, ktorý ju povalí, či to bude pán Sulík alebo pán Kolár, a ten, kto zabezpečí ľuďom možnosť predčasných voleb, bude ľudovým hrdinom. To som o tom presvedčený a preto aj pán Sulík možno, že v rámci jeho politickej stratégie tu
s prepáčením ozaj trepenie zmyslí o akýchsi rekonštrukciách a podobných veciach. Jediná možnosť sú predčasné voľby, žiadna iná možnosť dnes na stole nie je a my žiadnu inú možnosť nepodporíme. Takže vy chcete byť nejakým ľudovým hrdinom? No, my predsa počúvame ľudí. Ak ľudia chcú referendum, tak my sme za referendum. Ak chcú referende pád vlády, tak im ho dajme. Keď nie sú spokojní s touto vládou, tak musíme urobiť všetko preto, aby padla. My chodíme medzi ľudí a počúvame ich. Pán Šutaj, ešte vy vidíte novú parlamentnú väčšinu, ako to hovorí Richard Sulík, že vidíte tam 76? Nie, nevidím žiadnu. Žiadnu. Jediná možnosť sú predčasné voľby. Žiadna iná alternatíva na stole dnes nie je. Ako je to možné, že teraz tam nie je 76 a hovoríte, že chcete predčasné voľby, potom by sa už nejaká dohoda medzi stranami našla a už by to dokázala byť 76? Ja vám garantujem, že potom, ako vláda padne, tak tá situácia je úplne iná. To včera hovoril večera aj Boris Kollár v jednej televíznej debate s našim predsedom strany, kde dnes Boris Kollár je v koalícii, alebo že ak by vláda padla, on je automaticky v opozícii a je pripravený baviť sa o predčasných voľbách. Takže ja verím, že v momente, keď vláda padne, sadnú si predstavitelia politických strán za stôl a nájdu 90 hlasov na zmenu ústavy, aby sa mohli konať predčasné voľby a potom 90 hlasov na to, aby sa predčasné voľby uskutočnili čo najskôr. Toto je jediná trajektória, ktorá dnes je na stole. O ničom inom ani sa nejdeme baviť. Žiadna iná možnosť pre Hlas, sociálnu demokraciu neexistuje. No ale je to stále možnosť, že vláda teda odvolaná nebude? Čo v takom prípade budete robiť? Potom budeme ďalej pokračovať v našej tvrdej opozičnej práci a budeme postupne poukazovať na všetky zlyhania, ktoré tu vláda má. Podali by ste ten návrh znova? Uvidíme, prečo nie. Čas ukáže, ja si myslím, že tých dôvodov na to, aby sme vyslovovali, či už nedôveru jednotlivým ministrom, myslím, že najbližšie je tomu pán Mikulec, zase 9. odvolávanie, pretože ešte aj Úrad pre verejné obstarávanie potvrdil, že zase zlyhal na zákazke pri utečeneckej kríze, kde porušil zákon, čiže myslím si, že on je najbližšie tomu odvolávaniu. No a potom určite sa nájdú dôvody aj na to, aby vláda padla, pretože im dávať nejakú ďalšiu šancu alebo nádej, že už sa z niečoho poučili. To je jednoducho. Vidíme za 3 roky, že to tak nefunguje. Oni sú vždy pripravení urobiť ešte niečo, čo vás viacej prekvapí v rámci ich neschopnosti. Ono to teraz v parlamente vyzerá tak, že každý zbrojí proti každému a že nikto tam vlastne nie je partner. Čiže aký by bol základ pre Slovensko, keď sa vlastne všetci rozhádate? A ja sa pýtam na to, že keby boli predčasné voľby, s kým si vy viete predstaviť spoluprácu? Lebo jednak ste teda podpisovali návrh SAS, ale teraz kritizujete Richarda Sulíka. Na druhej strane vždy všetci hovorili, že prirodzeným partnerom je Smer práve preto, že ste ako strana vyšli práve z tejto strany, ale kritizujete aj Roberta Fica, čiže sami to nedá. Aj keď teda ste strana, ktorá má najväčšie preferencie. Čiže kto je ten váš prirodzený partner? K tej kritike Roberta Fica, tak je to vždy Robert Fico, ktorý najprv z pozície človeka, ktorý si myslí, že on je tu ten hlavný, kritizuje nás. My viete, že tie útoky veľmi nevraciame, pretože si myslíme, že Robert Fico je už mužom minulosti. A ale preto, Peter Pellegrini sa snaží, aby zaznelo vždy vo verejnom priestore, že automaticky vy nebudete spolupracovať so Smerom. To myslím si, že nikdy nebolo povedané nejako jednoznačne. My sme vždy povedali, že o tom, s kým budeme v budúcnosti spolupracovať, rozhodnú ľudia. Môže sa stať, že pri predčasných alebo riadnych voľbách dopadneme ako strana Sieť alebo ako Andrej Kiska, ten bol tiež v prvých prieskumoch, a ledva sa dostali do parlamentu. My s veľkou pokorou sledujeme všetky prieskumy. Jasné, náš cieľ je vyhrať voľby. Je to absolútne legitímne, pretože si myslíme, že Slovensko si zaslúži novú nádej a sme pripravení Slovensku túto nádej dať. Budeme bojovať o to, aby sme mali čo najväčší počet percent, aby sme mohli vládu zostaviť ideálne aj sami. To je náš cieľ. Ak sa to nepodarí, ľudia rozhodnú, ako karty sa rozdajú, koľko tých strán v parlamente bude a deň po voľbách môžeme odpovedať na všetky otázky, ktoré budete mať. Ja úplne rozumiem, že sa ťažko hovorí, s kým by ste chceli spolupracovať, lebo sa môže stať, že napríklad tá strana by sa nedostala do parlamentu, ešte to môže byť všelijaké, ale ja sa pýtam na to, koho tam vidíte ako svojho partnera. Nie hneď, že idete robiť vládu, ale s kým máte rovnaké podobné hodnoty, s kým si viete predstaviť, že by to malo nejaký zmysel politicky. No, my sme sociálni demokrati. To je, myslím, že jasné zadefinovanie. Sme strana, ktorá tu na Slovensku nechce ďalšie rozbroje a konflikty, ako je to v súčasnej koalícii, ale chceme na Slovensku pokoj, aby ľudia sa mohli spoľahnúť na vládu. Aby sa im vrátila tá myšlienka, ako keď tu padla, respektive skončila vláda Petra Pellegriniho a bol tu na nejaké obdobie ešte ten, on, ktorý tu riadil koronakrízu, riadil tú pandémiu. Vtedy si ľudia pamätajú, ako sa ten štát riadil, že vtedy mali dôveru štát.
Dnes tá dôvera štát neexistuje. Toto je náš jediný cieľ. Mať takú vládu, ktorá bude stabilná, pokojná, sociálno-demokratická. To je naša predstava a uvidíme, s kým sa nám podarí naplňať sociálno-demokratický program. Je to absolútne takto povedané a inú odpoveď odo mňa dnes nedostanete. Ľudia rozhodnú. Sedí do tej rovnice. Ľudia rozhodnú, kto tam bude v parlamente. A keby sa to napríklad nedalo spraviť inak len z Olano, to ste vylúčili. My sme vylúčili, že z Olano a zo stranou Mariana Kotlebu nikdy nebudeme spolupracovať. To sú naše jasné premenné zadefinované, že s tými. Takže republika je pre vás priateľná. Povedal som to jasne s Marianom Kotlebom a s hnutím Olano nikdy nie. A potom uvidíme, o ktorých ďalších stranách naše predsedníctvo rozhodne. Ak sa rozhodne, že nepôjdeme Keby sa bolo to hlasovanie stranou. Teraz, tak vy by ste hlasovali ako v prípade republiky. Rozumiete, na čo sa pýtam, keďže tá strana vyšla z SNS Mariana Kotlebu, že tam majú nejaký spoločný základ a niektoré problematické názory, nazvime to takto, čiže republika, keby to stalo na vás? My sme sa už na predsedníctve bavili a videli ste to, že v spolupráci pri komunálnych voľbách, že tie koalície zo stranou republika v hlase boli takmer nulové. Myslím, že to je asi jasná odpoveď. Ja ani nemám pocit, ale dobre, diváci si názor urobia. Môžete si to spočítať, koľký koalícia zo stranou republika sme boli v komunálnych voľbách. Myslím, že to bolo asi v jednom alebo dvoch mestách. Áno, toto som počula už viackrát, ale na druhej strane ste tú stranu nevylúčili. Ani teraz ste to nepovedali. Viete, keď jasne, pôjdeme do toho systému, že nehali ste si pootvorené dvere. Keď pôjdeme do toho systému, že sa všetci vylúčime so všetkými, môžeme dnes vylúčiť aj Smer, aj SAS, aj Borisa Kolára, aj neviem koho ešte, no ale tak potom už si povedzme rovno, že my nepôjdeme s nikým a kým nedostaneme 51%, tak budeme trvať na predčasných voľbách. Dobre, tak opýtam sa inak. Je podľa vás republika strana, ktorá má si ctí demokratické princípy? Myslím si, že republiku treba pozorne sledovať a uvidíme po voľbách, ako to dopadne s nimi. Dneska vám neviem povedať, pretože dnes, keď si pozriem, kto je v parlamente väčší odporca demokracie, či je to strana republika, alebo mnohí ľudia, ktorí sú súčasťou koalície, tak by som vám povedal, že sú to ľudia, ktorí sú súčasťou koalície. Dobre, teda, veď diváci si urobia názor sami, či ste teda odpovedali alebo nie. Poďme ešte napríklad k referendu, lebo to je teda vypísané na koniec januára. Opravte ma, ak sa mýlim, ale ja mám pocit, že to ste už ako keby prenechali Smeru, že Hlas už v tomto ako keby to nebral za svoju tému. My sme boli jasne aktívni v tom prvom referende, kedy sme vyzbierali viac ako polovicu podpisov. To referendum bohužiaľ dopadlo, ako dopadlo. A potom prišiel Robert Fico sám bez toho, aby sa vôbec s nami bavil o tom, či ideme do nejakej spoločnej aktivity na referendum. Boli sme zavolaní na jedno rokovanie, kde nám predstavil otázky, že či sme s tým po právnej stránke OK. To bolo všetko. A my jasne hovoríme, že referendum je jeden zo základných princípov demokracie na Slovensku. Mali by sme si ho ctiť a všetci ľudia by k referendu ísť mali. Aj taký postoj Hlasu jednoznačne mrzí nás, že tá otázka je tam nakoniec iba jedna a že tá cesta k predčasným voľbám tým pádom je absolútne skomplikovaná, ale teraz sa môžu ukázať poslanci, aby prevzali do rúk svoju iniciatívu, aby tú ústavu zmenili oni, tým pádom referendum by možno ani nebolo potrebné. Je to tak, uvidíme každopádne, ak referendum bude, my ho budeme podporovať. Čiže budete ľudí vyzývať, aby všetky naše štruktúry urobia maximum pre mobilizáciu a určite budeme ľudí vyzývať na to, aby sa zúčastnili, pretože z môjho pohľadu, ak chceme na Slovensku zaviesť nejakú novú kultúru demokracie, tak je jedno, či to je referendum za život, za rodinu, či to je referendum o predčasných voľbách. Jednoducho je to občianska povinnosť a pokiaľ tých ľudí nenaučíme, že choďte na referendum, využite svoju občiansku možnosť, občiansku povinnosť. Pretože ja som mladá generácia, ja som nezažil totalitu, ja som nezažil rok, kedy tu nebolo možné sa takto vyjadrovať. A dnes máme demokraciu na Slovensku a necítime si tieto inštitúty priamého referenda, kedy ľudia priamo môžu rozhodnúť. Tak keď sme chceme byť takýmito demokratmi, tak využívame všetky tie nástroje. Kto nechce predčasné voľby, veď nech tam ide a povie, že ja nechcem predčasné voľby, pretože som spokojný s touto vládou. Vyjadrenie názoru, aj to, keď tam ľudia nejdú a to referendum je vlastne nepovedané. Pozrite sa, všetky vyspelé demokracie, keď sa pozrite na západ, tak si ten inštitút referenda ctia viac. Ctia si ho tak, že na to referendum pôjdu a nebavia sa o tom, že toto je vyjadrenie názoru, že tam nejdem. Je to vyjadrenie názoru. V demokratických krajinách západných, ktoré sú pre nás verím inšpiráciou, je tá účasť podstatne vyššia. Že by to nakoniec dopadlo tak, že to referendum by bolo platné a že to otázkou by sa niečo zmenilo a on s tým nesúhlasí, tak to vlastne nepodporí a tým vlastne nebude ja zvyšovať iba, tie percentá. Ja iba hovorím, že pokiaľ chceme vykovovať tú krajinu a chceme sa posunúť z toho, kde sme dnes, že sme mentálne dnes zakrpatení vďaka vláde Igora Matoviča a Eduarda Hegera, tak by sme mali aj my, našich voličov, edukovať a posúvať ho niekde. Ja si myslím, že Slovensko má nádej stať sa krajinou, akou bolo rozbehnuté, že sme raz boli tigrom Európy a podobné veci. Ale keď nezačneme nejakou zmenou u nás,
v našom zmýšľaní, že si začneme ctiť demokraciu a referendum je jeden z pilierov demokracie, tak si ho ctíme, poďme na to referendum a je jedno, o čom je. Zahlasujme tak, aby aj keď sused pôjde, on je proti, ja som za, aby to bolo vyrovnané a ľudia rozhodnú. Veď o tom je tá demokracia. Demokratos je vláda ľudu. Ja ma úplne rozumiem. Ja len hovorím, že legitímny postoj aj nie je za referendum takýmto spôsobom nepodporiť, len teda, aby v tom ľudia mali jasno. Poďme ešte k jednej veci, teda vlastne, že som sa k tomu referendu chcela opýtať. Chápete teda správne, že vy na ňo pôjdete? Samozrejme, budeme hlasovať a za. Budete hlasovať za. Dobre, poďme teda k rozpočtu, pretože vláda teda schválila pomoc domácnostiam s energiami, ale naviazané je to na rozpočet. Ja som počula vyjadrenia viacerých predstaviteľov Hlasu, ktorí hovorili, že konečne niečo prišlo, vy ste vládu vyzývali, aby teda nejakú pomoc energiami predstavila. Tá ju predstavila, nadviazané je to na rozpočet. Ani toto vás nepresvedčí, aby ste za ten rozpočet zahlasovali? No my sme vládu vyzývali viac ako rok. Viac ako rok sme ich upozorňovali na to, že tu je obrovský problém s infláciou, obrovský problém v rámci zdražovania, v rámci rastu cien pohonných hmot, v rámci rastu cien energie, plynu a tak ďalej. Po roku slávnostne zase s niečím opäť, ktorá konečne prišli, a stávajú nás do akejsi polohy, že budeme musieť byť zodpovední a kto nie je zodpovedný, tak jednoducho neprejde kvôli tomu rozpočet. Tak za prvé. My sa určite citovo vydierať nenecháme. Ja si pamätám, že keď tu boli vlády Petra Pellegriniho alebo vlády Roberta Fica a sedeli tam ľudia, ktorí sú dnes v koalícii, nikdy nehlasovali za rozpočet, ktorý prinášal zvyšovanie sociálnych dávok, zvyšovanie platov pre verejných činiteľov a tak ďalej. Vtedy nikto z nich nehlasoval za rozpočet. A my sme ich si toho nevydierali vtedy, vtedajšia vláda. A viete prečo? Pretože vláda napríklad Petra Pellegriniho bola schopná si zabezpečiť podporu v parlamente. Pretože vedela vládnuť. Ak oni vládnuť nevedia, oni sú vláda, oni sú zodpovední. Tak nech idú od slova preč. My sme to jasne povedali. Dohodnime sa na predčasných voľbách. Čo najskôr, opakujem, čo najskôr, z môjho pohľadu je to jar, neskorá jar, skôr je leto. A potom sa môžeme baviť o tom, že keď zmeníme určité parametre v rozpočte, pretože tento rozpočet je zlý, je rozpočtom bez nádeje a zadlžovania. Ak sa na tomto dohodneme, potom si viem predstaviť nejakú dohodu na tom, aby sme kompromisný návrh rozpočtu schválili aj s hlasmi opozície. To je férová ponuka, ktorá je na stole. Nič iné medzi tým nie je. Čo teda bude znamenať pre domácnosti január, keď sa neschválí rozpočet? To sa musíte opýtať súčasnej vlády. No lebo oni hovoria, že to môže byť v niektorých prípadoch 300-200% zdražovanie. Záleží teda od toho, akej komodite sa rozprávame. Čiže s týmto ste OK, že v januári to môže byť takéto zvýšenie? Ja s tým určite nie som OK. Je tu táto vláda. Táto vláda nesie zodpovednosť. Ak niekto vládne, nesie zodpovednosť. A ja viem, že oni za 2,5 roka si tak zvykli, že všetky ich zlyhania prinášajú ako keby na stôl opozície, že opozícia môže za to. Opozícia môže za to, že oni zlyhali v pandémii. Opozícia môže za to a za to. Vláda vládne, vláda má zodpovednosť. Opozícia je v opozícii, kritizuje vládu a robí všetko preto, aby táto neschopná vláda čím skôr skončila. A naša ponuka je absolútne férová. Sme pripravení baviť sa o kompromisnom rozpočte, keď sa dohodneme na predčasných voľbách. To je ponuka strany Hlas sociálna demokracia. Kritizuje. Ak vláda si nájde iných poslancov mimo Hlasu... je, že politici by mali byť zodpovední voči ľuďom verejnosti, spoločnosti? My sme za 2,5 roka, kedy sme v parlamente ako Hlas sociálna demokracia predstavili v parlamente 40 návrhov zákona. Ani jeden sa netýkal nejakých kultúrnych vojen alebo nejakých podobných nezmyslov, ktoré vláda častokrát rieši. My sme vždy prišli s návrhmi, ktoré sú konkrétna pomoc pre ľudí. Viete, koľkokrát táto vládna koalícia hlasovala za návrh Hlasu z tých 40 zákonov? Ani raz. My sme boli tí, ktorí prišli, že zdvojnásobíme rodinné prídavky z 25 na 50 eur. Poslanci OĽaNO, ktorí dnes hovoria, ako oni bojujú za rodiny, hlasovali proti tomuto návrhu, pretože odmietam toto farizejstvo a odmietam absolútne túto debatu, že my tu máme byť zodpovední a nechať sa nejako citovo vidieť. Opakujem, keď oni boli v opozícii, nikdy nehlasovali za rozpočet, vždy boli iba tí, ktorí kričali. Nikdy ho nepodporili. A dnes, keď sú vláda, nech vládnu. Veď nech si nájdu. V minulosti si schválili svoje atomovky s fašistami. Ako ich nazval Igor Matovič. Keď sú pripravení si schváliť svoju atomovú zbraň, ktorá je dnes rozpočet s fašistami, nech sa páči, nech to urobia. Ale Hlas sociálna demokracia dali jasnú ponuku na stôl. Predčasné voľby, dohoda na rozpočte, odchod tejto vlády.
Kedy si viete predstaviť tie predčasné voľby, lebo skloňujú sa rôzne dátumy, aj leto, hovorí sa o septembri, aj v niektorých prípadoch a viaceré strany podľa mňa by chceli práve, aby to bol ten september, aby teda dostali ešte príspevok od štátu a hovorí sa o tom, že aj v lete sa teda dobre kampaňuje, takže ten september je na to ideálny, čiže... Ja si myslím, že to musí byť čím skôr. Ak tie zákonné lehoty to umožnia, že je to 110 dní od dňa vyhlásenia predčasných volieb, myslím, že to niekedy vychádza na jún. Jún. Nás sa ten príspevok netýka, čo? Tak... Nás sa netýka, ale nás sa týka najmä to, že každý jeden mesiac, kým je táto vláda pri moci, škodí Slovensku. A ja nechápem, prečo by sme mali teraz čakať do septembra. A uvedomte si ešte jednu vec. V septembri, ak sa teraz chváli súčasný rozpočet, tak do septembra Igor Matovič zoberie tú veľkú bazúku a bude strieľať jeho atomové bomby a rozmíňa celý tento rozpočet, ktorý, keď ho porovnám s rozpočtom Petra Pellegriniho, ktorý bol na úrovni 18 miliard, dnes je 36 miliard. On ho rozbije na svoje nezmyselné nápady, pretože veľká časť rozpočtu sú rezervy, nad ktorými má kontrolu iba Igor Matovič. A do septembra to bude bezbrehé míňanie v rámci kampane na jeho šialené nápady, ktoré tam bude strieľať. Má minister financí väčšie právomoci. A tam ich bude strieľať takisto. Preto hovorím, že čím skôr predčasné voľby, nechápem, prečo by to mal byť september. Tak sa to hovorí, že to má byť september. Ja viem, že sa to hovorí, ale to sú špekulácie politikov pre ich, aby ešte tu povládli, ešte nejaký biznis urobili, ešte niekoho stihli zavrieť a ešte nejaký tú miliardu, 2, 3, 4, 5 stihli minúť. Čím skôr, keď bude najskorší možný termín maj, urobiť to v máji, nie je na čo čakať. Ak by bola dohoda, že by teda vláda povedala, že dobre, v poriadku, zahlasujte nám za rozpočet, ale bolo by to v septembri, tie predčasné voľby, toto by pre vás bolo relevantné, lebo je pravda, že o 5 mesiacov na to by boli riadne voľby, čiže má to zmysel, keby tam hralo rolu 5 mesiacov? Každý jeden deň, čím kratšie tu táto vláda bude. Čiže v takom prípade by ste súhlasili? Viem si takúto dohodu predstaviť. Viem si predstaviť o tom, že by sme sa o tom minimálne bavili, ale povedzme si, prečo to má byť september. Ja si myslím, že to má byť skorá jar, preto aby sme zabránili všetkému tomuto, čo som tu teraz povedal, pretože som presvedčený, že toto sa vo volebnom roku diať bude. Bezbrehé míňanie, ďalšie politické objednávky na zatýkanie opozície a ďalšie konflikty a neschopnosť, ktoré tu táto vláda nechali. Dobre, teda uvidíme, ako to dopadne, lebo ešte nevieme ani, ako dopadne vlastne odvolávanie premiéra Eduarda Hegera, teda vyslovenie nedôvery celej vláde. Počkáme si na to, uvidíme, ako teda v útorok zahlasujete. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol poslanec za stranu Hlas Matúš Šutaj-Eštok. Ďakujem pekne za pozvanie.